čaute. Prečo to nejde? Áno, ide to. Toto je iba taká kecacia video, pretože chcem založiť niečo ako slovenské Mind Movies. Prosím vás, pridajte sa začínajúci Let's Player. By som bol, keby to bolo aspoň trochu úspešné a také veci, no vidíte, že som použil video texture packy z nudy a toto je vlastne aj prosba na vás a zároveň také poďakovanie za tých 9 odberateľov. Ja som to na schvál napísal 10, aby to bolo nejaké okrúhle číslo, ale ďakujem vám veľmi pekne za to, že vlastne ste dali odber, ale teraz skôr k tomu slovenskému Mind Moviesu. Ja mám pár návrhov na mená, ako by sa to mohlo volať, ale oslovil som už jedného let's playera, ktorý mi odpísal, že chce skôr solo robiť, takže možno sa niekedy už ešte pridá, ale moc tomu neverím, ale ďakujem, ak sa hocikto mi ozve a proste mi napíše, že by do toho išiel, že by, bolo by to proste, mali by ste vlastný channel, mali by ste vlastný Facebook, ale proste ten Facebook a také veci a tak ďalej by proste by to riadil nejaký moderátor a proste by niekedy boli nejaké multiplayery a proste by ste tým asi nahnali aj viacej odberov a bolo by to podľa mňa aj strašne dobre, takže ďakujem za pozornosť. Ja som MC Trotel, toto je slovenský Gamebox, videá z rôznych hier a tak ďalej. Nie, ďakujem vám za pozretie tohoto videa, dúfam, že sa mi niekto ozve, napíšte mi kľudne do komentu alebo do takých vecí a ja budem veľmi rád, alebo do súkromnej správy, kľudne ďakujem vám za pozretie tohoto videa a čaute.